Vítajte v Prešove. Poďme sa spolu pozrieť, aké pantery premávajú na východnom Slovensku. Tieto moderné elektrické jednotky boli vyrobené s dôrazom na komfort cestujúcich. Majú moderné ergonomické sedadlá, poskytujú Wi-Fi pripojenie k internetu a sú vybavené elektrickými zásuvkami s USB portami na nabíjanie mobilných zariadení. Moderné elektrické jednotky Panther nasadzujeme v Košickom a Prešovskom kraji na regionálnych a prímestských vlakoch linky Prešov-Košice, Čierna nad Tisou a späť. Tak vlakmi cestujem každý deň a vnímam veľkú zmenu oproti starým a novým vlakom. Tieto sú rozhodne lepšie. Cestujem každý deň s vlakom a je tu príjemnejšie, pohodlnejšie a teplejšie. Vlakom cestujem každý deň a som rád, že máme takéto vlaky, pretože sú čisté a je tu všetko, čo potrebujem. Cestujem vlakom po 10 rokoch a som veľmi milo prekvapená, kde sme sa posunuli. Je to pekné, čisté. Je to neporovnateľné ako niekedy. Sú to super vlaky, kde sa pohodlne cestuje. Je tam čisto a pripojenie na internet. Tieto pantery majú 2 roky. Takže už tie menšie muchy sú vychytané, nič sa tu nekazí. Aktuálne som v zácviku. Za mňa osobne jazda na týchto panteroch je veľmi pohodlná a bezpečná, jak pre cestujúcich, tak aj pre personál. Nachádzame sa v jednotke, ktorá sa nazýva Panther. Tieto jednotky máme v dvoch vyhotoveniach, sú trojvozové a štvorvozové. A z prvej série jazdili pôvodne vlasti Žiliny na strednom Slovensku. Teraz sme kúpili ďalšiu sériu 9 kusov štvorvozových, ktoré mali byť pôvodne nasadené v Košickom kraji a Prešovskom kraji, ale z dôvodu technického a technologického sme ich nasadili inde a sem boli presunuté pantery, ktoré doteraz jazdili v Žiline. Sú to rovnaké vozidlá, prakticky cestujúci okrem vonkajšieho nátieru nepozná rozdiel, pretože rovnako sú vybavené klimatizáciou, uzavretým systémom WC, interiéry sú rovnaké. Všetky novoobstarávané vozidlá, ktoré budú premávať na tratiach, kde dneska už je, alebo bude ETCS, musia mať tento systém už inštalovaný. ETCS je európsky systém na riadenie jazdy vlaku, ktorý umožňuje vyššiu bezpečnosť a takisto umožňuje tie vyššie stupne, lebo má niekoľko stupňov, tak tie najvyššie stupne umožňujú aj jazdu vlakov v hustejšom intervale, to znamená, je lepšie využitá kapacita trate. Ucelené jednotky majú tú výhodu, že v obratových staniciach sa nemusia otáčať, rušenie musí obiehať okolo súpravy, čo urýchľuje prípravu na ďalší vlak. Takisto sú dynamickejšie ako súpravy s rušňom. A ak si pozrieme tú súpravu spredu, tak vidíme, že je úplne rovnaká ako nové súpravy, pritom toto je súprava z prvej série.